vziať tých, ktorí drogujú, fetujú, nepoznajú Boha. Bijú sa, kážte im o charaktere, služte, strávte s nimi ruky a potom ich dajte kázať. Keď tomu dokážete, vtedy poviem, že máte udice. Ak nie, číte pokánie, vy zlodej jedni. Kážete a slúžite, ale nepohli ste ani prstom. Ja vám niečo poviem. Ak ma niekto bude chcieť vytlačiť zo šeftu jedným spôsobom, tak jak Ježiša pridali na kríž. Ale mám ešte jednu radu. Po tretnom dni vstanem. Na mňa lajfy, party, banty, zbory neplatia. Prečo? Som pripravený kázať. Pošlite, koho chcete. A všetky čarodejnice, ktoré sú na svete. Dám ich posadiť a poviem im Kamkoľvek pôjde táto rieka, všetko bude žiť. Kohokoľvek sa dotkne toto slovo, bude žiť. Dnes, keď pôjdete doma, bratia a sestry, vaše domovy budú iné. Vy si pustíte chvály,